ľudia, tu je Martin ZSK a tento rok už som sa rozhodol, že chcem urobiť video o najočakávanejších filmoch, na ktoré čakám ja osobne a na ktoré určite chcem ísť do kina a dám si aj filmy, ktoré nejako na istotu neboli potvrdené na tento rok, ale hneď jeden takýto film tu mám, s ktorým by som chcel začať, ale kým začneme, tak nezabudnite mi dať like a odber a môžete navštíviť aj Discord Epicverse, všetko je v popisku videa a aby sa nikto neurazil, tak dám sem aj jeden DC film a jeden MCU film. A inak popravde, skutočne som sa chcel ale komiksovým filmom vyhnúť a inak akože, tak som si povedal, že keď tak sem dám len jeden a to som sem plánoval dať iba jeden DC film, ale aby sa náhodou MCU fanúšikovia neurazili, tak som sa rozhodol dať aj ten, aby to bolo také vyrovnané. No ale poďme konečne už na to, pretože je toho dosť. No a hneď by som chcel začať s filmom Mortal Kombat 2, pretože mali sme tu reštart tej série v roku 2021, bolo to celkom slušné od režiséra Simona McQuarrie, aj sa dosť držal podľa tej hernej predlohy, aj Fatality boli výborné, ale boli tam bohužiaľ veci, ktoré dobre nefungovali, tie súboje niektoré boli veľmi zle zostrihané a Cole Young ako úplne nová postava nebol každému úplne sympatický. Popravde ani mne, podľa mňa tam absolútne nemá tá postava čo robiť, ale Scorpion aj Sub-Zero, to sú ikony obrovské, boli tam vynikajúci a aj napriek tomu, ako dopadli v tom prvom filme, tak verím, že ich uvidíme aj v tom pokračovaní, že tam bude nejaké to oživenie, pretože teraz konečne sa dočkáme toho oficiálneho súboju, kedy zlo už vyhralo 9 krát a už im stačí vyhrať iba 1 krát a toto je vlastne posledná šanca pre našich hrdinov, že ak by prehrali, tak je úplný koniec, tak oni sa budú musieť zo všetkých síl snažiť vyhrať. Samozrejme sa vrátia navrátilci, ktorí to prežili, taký Kung Lao, je mi ho dosť ľúto, ale ten už sa pravdepodobne nevráti, ale vráti sa Liu Kang, Jax, aj sexy Sonya, na ňu sa veľmi teším, že bude vyzerať ešte lepšie než v tom prvom filme. Samozrejme Shang Tsung opäť bude tam na tróne pomaly ako keby sedieť. Dúfam, že Simon McQuarrie bude mať teraz oveľa väčšiu slobodu, pretože tá Mortal Kombat 1 mi pripadala, že bola dosť krátená, aj na internete sa dajú nájsť vymazané scény, tak prosím vás teraz nehajte toho režiséra, nech urobí ešte brutálnejšie fatality. Už aj potvrdil, že po tom druhom dieli, po turnaji by bol ešte posledný záverečný diel, každý kto to pozná vie o čo ide, že aj napriek tomu, že zvíťazia nad tým turnajom, tak Shao Kahn poruší to pravidlo a aj tak zaútočí. A to posledné som si nechal na záver, už sa konečne objaví Johnny Cage, čo už potvrdzoval koniec prvého dielu, no som zvedavý, kto si toho Johnny Cage zahrá, ale Hollywood je plný ľudí, aj Slovensko je plné ľudí, mňa si môžu kľudne zavolať, budem Johnny Cage. A mali by sme sa tohto filmu skrátka dočkať do konca tohto roka, možno aj nejako tak koncom, ešte sme nevideli ani žiadny trailer, teaser, ale hovorí sa o tom, dvojka dostala dávno zelenú, určite sa na tom pracuje a ak budeme mať fakt šťastie, tak sa toho tento rok dočkáme, tak sa na to vyjde. Už by som šiel na tie komiksové filmy, ktoré som pôvodne do videa dať nechcel, ale samozrejme ako najväčší fanúšik DC, začne s tým DCčkom a z DCčka, aj keď budem mať viac filmov tento rok, tak ja sa hlavne teším na ten Flash film, pretože to bude taký posledný, taký post-Snyderovský film, tam sa vlastne s tým Snyderovým vesmírom úplne rozlúčime. Naposledy uvidíme Bena Afflecka ako Batmana a zrejme aj tie ďalšie postavy, keďže sa začne úplne na novo. Dúfam, že tá rozlúčka s Benom Affleckom bude stáť za to a už vieme veľmi dobre, že Flash sa rozhodne vrátiť v čase, aby zabránil vražde svojej matky, ale tým otvorí ďalšie časopriestory a tak sa objaví vo svete od Tima Burtona, uvidíme legendárneho Michaela Keatona po veľa rokoch, bude to úžasné ho vidieť
ako starého Batmana, uvidíme aj Sasha Kyle ako Supergirl, vráti sa generál Zod. Veľmi sa teším na ten súboj medzi Supergirl a generál Zodom. To budú orgazmy, nepochybujem o tom. A trejme naposledy teda uvidíme nejako aj toho Henryho Cavilla, aj tu Gal Gadot, tí totálne už končia v DC-čku, tých už by som povedal, že fakt nikdy neuvidíme. Už nerobme si žiadne nádeje, skrátka tešme sa na to, že Andy Muschietti nám prinesie niečo veľké. Toto bude taký pomalý film ako Justice League 1,5, stalo to 200 miliónov, tak prosím Ezra Miller, nerob žiadne problémy, nech už sa toho fakt dočkáme. Môj najočakávanejší DC film za posledné roky, to si musím užiť v kine, už len aj kvôli rôznym spoilerom, ktoré uniknú možno aj týždeň pred kinom. Držím im palce, toto už musí zarobiť, nesmie to selhať ako Black Adam, pretože aj za to, že Henry Cavill skončil, môžeme poďakovať neúspechu Black Adama, takže Flash do toho už 16. júna 2023 nemôžem sa dočkať. No a z DC-čka hneď skočím do MCU, tu som si popravde nevedel, čo mám vybrať, či je toho Ant-Mana, ale rozhodol som sa pre Guardian of the Galaxy 3, pretože tam vlastne ukončí kariéru James Gunn, pretože on bol pôvodne už z toho projektu vyhodený, tak medzi tým urobil pre DC-čko Suicide Squad, ale potom po petíciách a prosbách sa nakoniec vrátil aj do MCU a môže si dokončiť svoju trilógiu. Ja som za to veľmi rád, keďže to začal, tak si to dokončí podľa seba, no môžeme čakať úžasnú akciu, do toho výbornú hudbu a tretí diel by sa mal hlavne zamerať na Rocketa, uvidíme jeho origin a veľmi veľa ľudí predpovedá, že niekto nám aj nakoniec zomrie, že by to mohlo byť ten Rocket. No toto bude taký klasický štandard, James Gunn to trošku povýši na vyšší úroveň. Ja sa veľmi teším na Davea Bautistu, tento herec je neskutočný, aj ten jeho smiech, najlepší smiech, aký som kedy počul, tak dúfam, že ho nebude málo, ale určite ne. Mali sme tu aj taký ten vianočný špeciál, to mi trošku prišlo ako keby také suchoty, ale to práve orechové príde práve v tomto filme už 4. mája 2023, keď budem mať čas, určite na to veľmi rád zajdem, lebo aby sa to nakoniec neukázal ako najlepší MCU film tento rok. Môže to byť nakoniec veľmi ľahko. A James Gunn sa rozlúči a už naplno začne v tom DC-čku a dúfajme, že správnym smerom. Teraz tu mám film Babylon a tu by veľmi veľa ľudí mohlo povedať, že tu podvádzam, pretože Babylon vyšiel už minulý rok, čož je pravda, ale do slovenských a českých kín sa dostane až 19. januára 2023, takže pre nás je to tento rok a tým pádom to platí aj pre mňa, veď tam je úžasná Margot Robbie, to musím vidieť všade, takže sa veľmi teším na tento film od Damiena Chazela. Ja som od neho nevidel ešte ani jeden film, ani ten vychvalovaný La La Land, ale Babylon si určite nenechám ujsť, pretože tento film nám ukáže, ako to bolo v 20. rokoch minulého storočia v mestečku Los Angeles, kedy sa aj úplná nula mohla dostať na nejaký filmový večierok a do rána sa z neho stala filmová hviezda. A presne túto cestu nám ukáže dráha herečky Nelly Leroy, ktorú si zahrá úžasná Margot Robbie, krásna sexica, ktorá si za posledné peniaze kúpila šaty a rozhodla sa osamiť kohokoľvek, kto by jej dal šancu. Škoda, že som to nebol ja. A svedkom jej strmej kariéry je Manny Torres, ktorého si zahrá Diego Calva, mexický prisťahovalec, ktorý plní filmovým magnátom aj tie najdivokejšie sny. A nebude chýbať ani Jack Conrad, ktorého si zahrá Brad Pitt, najslavnejší herec svojej doby to bol, ktorý veľmi dobre vie, aké ťažké je sa na vrchole udržať a ktorý robí možné aj nemožné, aby ním stále zostal. Uvidíme, ako sa na obzore rie revolúcia, pretože nemé filmy konečne začnú hovoriť. A ak si režisér povedal, že on chce na tej party mať slona, tak ten slon tam bude. No nemôžem sa dočkať, verím, že to bude stáť za to a ani tá prepálená
stopa, že nebude nejako robiť problémy. Takže ešte raz, 19. január 2023, nech už je to tu. Nastal čas trošku prepnúť aj k hororom, pretože už 10. marca uvidíme v kinách Scream 6 Brescott 6, ktorý po úspešnom 5. dieli, aj keď to bolo bez číslovky, ukázal, že to funguje aj bez Wesa Cravena. Ja osobne, popravde, na ten film neočaril, aj keď veľa ľudí bolo z toho hotových a hovorili, že to bol výborný návrat k ukorenom. Nehlavne nesadli tí noví hlavní hrdinovia, ale aj napriek tomu sa teším na Brescott 6, pretože ten prvý teaser ma navnadil v tom metre a konečne sa od Woodrow odstahujú do New Yorku. Uvidíme znova Jennu Ortegu, ktorá neviem, ako mohla prežiť toľko rezov v tom minulom dieli, aj tie ďalšie postavy, ktoré to prežili, pretože to nebolo reálne prežiť a Wes Craven by takéto hovadiny nedopustil. Ten film mal obrovské problémy, ale verím, že teraz v tom 6. dieli nájdu tú správnu cestu a nemôžem sa dočkať, pretože ja ten obleček, ktorý má, potrebujem, aby som niekoho mohol dobre vystrašiť. No, určite som na to rozhodne zvedavý. Aj potom sklamaný minule. Urobím na to niekedy recenziu, ale teraz na také veci nemáme čas, tak už sa konečne posuneme ďalej, pretože ma tu napadne nejaký. Teraz tu máme ten dlho očakávaný Indian Jones 5 a disk osudu, kde pravdepodobne naposledy uvidíme Harrisona Forda, kde už trošku hrozilo, že nebude hrať v tom 5. filme, pôvodne ho mal nahradiť Bradley Cooper, ale nakoniec chvála Bohu, ešte uvidíme toho Harrisona Forda, ktorý si v roku 1969 žije už takým pokojným životom, ale potom zistí, že americká vláda chce naverbovať bývalých nacistov, kde nebude chýbať ani Mads Mikkelsen ako hlavný šéf tých nacistov, a ktorí vyrábajú nejakú zbraň, aby mohli zastaviť sovietský zväz, a tak sa Indian Jones rozhodne tomu zastaviť a bude mu pomáhať aj jeho kmotrenka Helena. Niekto sa môže obávať, že už na tom nepracuje Steven Spielberg, ale ja som popravde rád, že na tom nerobí Spielberg, pretože neverím v jeho schopnosti, pretože už ten štvrtý diel nebol zrovna dvakrát dobrý a inak hneď po štvorke sa začalo hovoriť do pecka a vidíte, ako dlho sme na tom museli čakať, pretože teraz na tom pracuje James Mangold, ktorý je veľmi šikovný režisér, urobil výborný druhý diel Wolverina, aj závody Le Mans 66, toto je veľmi zručný režisér a lepšiemu človeku to nemohlo padnúť do rúk. Trailer na tento film vyzerá veľmi dobre, aj to omladenie Harrisona Forda vyzerá fantasticky, skrátka Disney má najlepšie prostriedky na takéto veci. Teším sa na to, že uvidím ako mladého, tak aj starého, tak nech táto rozlúčka stojí za to. Dočkáme sa už 30. júna 2023. Nech už je to tu konečne. Teraz ideme trošku na box, pretože konečne skoro po 5 rokoch sa dočkáme Creed 3, kde už nebude Sylvester Stallone ako Rocky. Konečne to uvidíme, že to dokáže fungovať aj bez neho. Táto Creed séria. Opäť uvidíme Michaela Jordana, ktorý si toto aj zrežíruje, takže uvidíme, aké má režisérske schopnosti ako Adonisa Creeda, ktorý si užíva svoju slávu, pretože dosiahol v boxe už maximum, má milujúcu rodinu, ale do cesty sa mu pripletie jeho kamarát Damien Anderson, ktorý si zahrá Jonathan Majors, ktorého uvidíme aj v Ant-Manovi ako Kanga. Trailer to dosť vyspoileroval, pretože nakoniec uvidíme, že v ringu to nebude mať jednoduché, pretože vyzerá to tak, že Damien Anderson sa za tie roky zmenil a chce svojho priateľa úplne zničiť. Verím, že to bude silno emocionálne, aj že tie bitky a kamera budú dobre fungovať, pretože v Creedovi 2 to bol dosť premarnený potenciál, vidno, že už to nemal v rukách šikovný Ryan Coogler, tak verím, že Michael B. Jordan ukáže správne, ako sa to má robiť. Myslím si, že aj on si je vedomý chýb v druhom dieli, takže box už 2. marca 2023. 30. marca nám skríži cestu aj John fucking Wick v 4. kapitole, ktorý po zrade v 3. dieli je naštvaný, takže sa vydá trošku aj na takú cestu pomsty, pôjde proti High Table, kde mu cestu skríži Marquis, ale kým sa k nemu dostane, tak sa bude musieť prebojovať cez Donnieho Yena, na neho sa veľmi teším.
videli ste v traileri vynikajúcu kameru, Chad Stahelski to má v rukáve. Len dúfajme, že sa túto budú trošku viac držať pri zemi, pretože už trojke to bolo prehnané, už bol pomaly ako nesmrteľný superhrdina, tak mohli by sa trošku vrátiť k štýlu tej jednotky, kde to bolo také viac uveriteľné a dvojke to bolo podľa mňa najlepšie, tak vyvážené. Tuto sme čakali kvôli covidu na to veľmi dlho, vraj sa aj natáčala naraz päťka, ale ukázalo sa, že to nie je pravda, ale štvorka už je hotová, tej nič nezabráni a nepochybujem o tom, že Keanu Reeves tu opäť dá maximum, pretože v roku 2014 ho toto vrátilo opäť na výsanie. Nemôžem sa už dočkať, stále im verím, nech to ukážu, ako to má vyzerať. Teraz tu máme ďalšie hororové pokračovanie s názvom Soul, ktoré príde 27. októbra 2023 a toto sa bude odohrávať medzi prvými dvomi dielami, takže uvidíme, čo sa deje a hlavne sa vráti aj Toby Mail ako Kramer, to je fantastický herec, keby nebolo jeho, tak Soul značka dnes nie je tam, kde by bola. Ja len dúfam, že to nebude nejaké klišé, že sa dozvieme, že medzi tým mal nejakého nového učedníka, ktorého učil jeho štýlu zabíjania ľudí, respektíve on skôr robil také dobré veci, aby sa ľudia poučili a preto im dal pasce a ak sa z nich dostanú, tak by sa mali poučiť do budúcna. On to bol v podstate taká pozitívna postava, ktorá chcela veci dobre, len takým nebezpečným spôsobom. Pretože už sme tu mali nejaké pokusy, ktoré dvakrát tak nevyšli ako Špirála, alebo aj ten Jigsaw z roku 2017, neboli dobré a dobre, že ten Jigsaw celkovo ale popravde neúspel, pretože to neišlo nejakou dobrou cestou. Ale ak by náhodou nevyšlo toto 10. pokračovanie, tak myslím si, že nakoniec by to reštartovali asi celé úplne, ale držím im palce aj napriek všetkému, ako dlhoročný fanúšik tejto franšízy sa na to teším a ja verím, že ma to prekvapí, už len Toby Bell to u mňa dal opäť o level vyššie, takže držme im palce. Snáď toto video nebude také nemožné ako ďalšie Mission Impossible s podtitulom Part 1, čo znamená, že hneď za rok sa dočkáme pokračovania, kde opäť uvidíme Ethana Hunta, ako bojuje proti ďalšiemu nebezpečenstvu Christopher McQuarrie, čo diel, to ešte väčšie šialenosti a tentokrát uvidíme Toma Cruisa, ako ide na motorkou po vlaku a potom zoskočí a pozor, ten vlak to nebude žiadne CGI, oni naozaj použili skutočný vlak, takže na to mali fakt iba jeden pokus a preto Tom Cruise celý jeden rok trénoval ten zoskok na motorke, no z trailerov to vyzerá fantasticky, to bude jeden z najlepších filmov tohto roka, dočkáme sa už 13. júla, nemôžem sa dočkať a pokračovania by sme sa mali dočkať hneď za rok. Samozrejme sa vrátia staré známe postavy a dokonca uvidíme aj postavy z úplne prvého Mission Impossible. Ja sa veľmi teším na Vanessu Kirby, ktorá tam vyzerala sexy. Teraz si tak popri tom spomínam na ten minulý diel, kde bol Henry Cavill, fantastický záporák. No, je neuveriteľné, čo Tom Cruise vládá vo svojom veku a zrejme, keďže bude aj druhá časť, tak stane sa niečo zlé na konci prvej časti, niekto zomrie a tak pôjde Tom Cruise tvrdo za pomstou, aby to bolo totálne brutálne, no musí byť na konci cliffhanger, ináč by to nemalo zmysel. Nech už je to tu, nemôžem sa dočkať, pretože toto už bolo toľkokrát odložené kvôli pandémii a celkovo mali komplikácie, že sa tak naštval Tom Cruise, že na internete je nahrávka ako nadáva. Keby tak nadával aj vo filme, bolo by to určite zaujímavé, no Tom Cruise pod domna. Už sa blížime pomaly ku koncu, tak tu nemôže chýbať film od Christophera Nolana názvom Oppenheimer, kde budeme sledovať amerického fyzika, ktorého si zahrá Cillian Murphy, ktorý vedel projekt Manhattan, čo znamená, že on vlastne vynaliezol atomovú bombu a ako býva u Nolana zvykom, tak on používa minimum CGI a boli trošku také poplašené správy o tom, že nejak vypustili nejakú atomovú bombu, čož nebola pravda, ale ten výbuch bude urobený pomocou reálnych výbuchov. Skrátka, ako bol ten film ohlásený, tak sa hovorilo zo srandy o tom, že Nolan tým pádom vypustí atomovú bombu, aby to bolo čo najreálnejšie, no skrátka srandička, ale tak on takto tieto veci robí, to už dneska robí málo kto, pretože také Disney už má všade zelené plátno a preto to tak dobre nevyzerá.
A samozrejme nebude chýbať ani krásna Emily Blunt, dúfam, že tam bude stáť za to a že bude mať dosť priestoru. A bude tam aj náš Iron Man Robert Downey Jr. a nebude chýbať dokonca anime Damon. No nemôžem sa už dočkať, trailer čo je vonku si skoro púšťam každý deň. A príde to už 10. júla 2023, tak nech už je to tu. Na záver som si samozrejme nehal to najlepšie a pre mňa najdôležitejší film, ktorý pôjde rovno aj proti atomovej bombe 27. 2023, a to je film Barbie, ktorú zrežiruje Greta Gerwig. So scenárom jej pomohol Noam Baumbach, ktorý mal byť aj jej manžel. A kto by mohla byť nádherná, krásna babika než Margot Robbie? Už je vonku aj teaser, kde je nadvyživotnej veľkosti. Normálne dúfam, že budú aj babiky s tvárou Margot Robbie, aj s jej krivkami. Pretože samotná Margot Robbie, ona je sama nádherná bábika. A koho iného by ste si tam dokázali predstaviť? Ja si myslím, že nikoho. A ona bude vylúčená z toho rozprávkového sveta, ktorý v teaseri vyzerá veľmi dobre. Nevyzeralo to ani ako CGI, ale ako reálne kulisy. A príde do nášho skutočného sveta. No a predstavte si to, sexicu Margot Robbie v skutočnom svete, keď vidíte tie fotky slapnutej poprdeli, tak ľudia budú z nej hotoví, vlhkí, budú pozerať a proste budú aj nadržaní. Samozrejme nebude chýbať komik Will Ferrell, ktorý pôjde po nej, aby ju opäť vrátil do toho babkovského sveta. A nebude chýbať ani idol žien Ryan Gosling, ktorý si zahrá koho iného než práve Kena. Toto bude veľmi úspešný film, dúfam tomu, Margot Robbie potrebuje sa objaviť už v nejakom filme, kde ukáže, že má zárobky, pretože nechceme predsa o takúto krásnu ženu prísť. A je tu veľmi veľa známych hereckých mien. Už od prvého ohlásenia sa toho nemôžem počkať. Ten plagát, kde Margot Robbie ako babika, každý deň sa na neho pozerám. Budem si musieť zohnať aj nejaký plagát, nech to mám doma. Môj najočakávanejší film roku 2023, ja sa to vôbec nehanbím, pretože nádherných bábik ako jej Margot Robbie nie je veľa. Myslím si, že Margot Robbie je skrátka unikát, takú ženu uvidíte raz za 100 rokov a potom samozrejme prídu aj následovničky. Takže treba si to užiť, fandím tomuto filmu, pretože to vyzerá, že bude franšíza aj na nejaké pokračovanie. No, hurá, konečné, pretože na toto čakám, už krvácam až z nosa, že sa toho nemôžem dočkať. To by bolo od mňa všetko, toto je u mňa 12 najdôležitejších filmov, na ktoré chcem ísť. Asi pre veľa ľudí prekvapenie, že som nespomenul všetky DC filmy, aj nejaké ďalšie MCU filmy, ale treba trošku aj si okoreniť ten život s filmami a nechodí iba na tie komiksovky. Samozrejme nič proti ním nemám, určite chcem vidieť aj Aquamana 2, aj Shazama 2, aj Blue Beetle, nemám nič proti ním. Dúfam, že tieto filmy, ktoré očakávam, že naplnia moje očakávania, že si ich užijem v tom kine, bude pohoda, klídek a tabáček. Ale povedzte mi, aké vy máte najočakávanejšie filmy, pretože toto, čo som vymenoval, to je iba také malé prd. Ja viem, tých filmov je veľa, život je krátky, natoľko filmov. Nezabudnite mi dať like a odber, všetky dôležité odkazy sú v popise videa. Nech sa vám darí a nech už sledujeme v kine tieto všetky skvelé filmy, ktoré prídu. Majte sa zatiaľ.